Dobrý deň, tak moje meno je Mária Bokorová, ja som sociálny terapeut pre detské kardiocentrum a okrem toho, že teda v detskom kardiocentre pracujem, tak som aj pacient detského kardiocentra, takže mám to z každého frontu oskúšané. Takže vítajte u nás ešte raz a ja by som vás chcela teraz niečo porozprávať o tom, že ako sa môže kardiák cítiť v škole. Takže ideme na to. Fotky, ktoré sú použité v prezentácii, sú teda fotky z kardiotábora a takisto aj z môjho osobného fotoalbumu. Takže čo znamená byť kardiák? Na to, aby sme mohli pochopiť úplne, že ako sa ten kardiák alebo to dieťatko s kardiologickou diagnózou, s rodinnou srdcovou chybou môže cítiť v škole, musíme pochopiť to, kým je. A to, kým ten kardiák je, vlastne ho formuje jeho celý život, alebo v tom rannom detstve hlavne. Najmä teda rodina, okolie a samozrejme rovesníci. U mňa to bolo tak, že mám šťastie na dobrých rodičov a na dobrú rodinu a moja rodina ma prijala so všetkým, čo k tomu patrí, aj s tou besnotou, ale aj s tým, že to som si teda priniesla do tohto sveta. No a vlastne oni mi dali primárne pocítiť to, čo znamená byť kardiakom, že ako mám ja žiť tento život, ktorý som dostala. A ja to hovorím tak, že viete, že častokrát sa stretávam s takou ľútosťou a s takým veľmi, ako by som to, neviem presne nájsť to slovo, viete, ja mám to HDHD a súcit, to je to slovo. A že častokrát, keď poviete, som niekedy v živote niekde povedala, že som kardiak, že som boli taký, že to ako, viete, že kardiak nepotrebuje súcit. Kardiak potrebuje priestor, a potrebuje pochopenie a potrebuje lásku. Palicu. Čo? Palicu do ruky. A tá palica v ruke, to som ináč. Ja v roku 1992, rok pred operáciou a teda palicu do ruky kardiak potrebuje vždy jedno oboje. No a vlastne ja hovorím, že kardiak je ako, keď si predstavíte, že aký je život s kardiologickým ochorením, alebo teda s ochorením s rodinnou srdcovou chybou je to, že ten kardiak to nevníma. Že viete, že ako to máte ako dieťatko, ktoré sa napríklad žiaľ narodí s nejakou telesnou chybou, napríklad nemá ručičku, nemá nožičku. Kardiak má také trošku nedobré srdiečko, ale on nepozná iný svet, nepozná to, ako to malo byť správne. A tým pádom nerieši to, že či žije ten život správne alebo nesprávne, že či ten stav, ktorý žije, je OK alebo nie je. Čiže on to zoberie, takže toto som dostala a ide. A v tomto je to podľa mňa veľmi čarovné, že to dieťatko si neuvedomuje zo začiatku vlastne to, že ako keby, že o čo je obraté, hej, kvázi v úvodzovkách. Pretože v podstate nie je obraté, on je iba občas o tom výchu. Takže ideme na to, že no ide o to, že vlastne rodina nám môže poskytnúť presne ten, ako keby taký ten tie korene v tom, že moja mama ma vychovala takým spôsobom, že práve nebola taká tá, že viete, ja pochádzam z učiteľskej rodiny, takže ja mám diagnózu. A proste moja mama nebola tá, ktorá, že ty moje chudiatenko modravé, ty si tuto háčinka, ja tu to budeš opočítať, no. Takže tuto boli domáce práce, v rámci toho, koľko som vládala, toľko som mala urobiť, samozrejme so svojou staršou sestrou sme mali rozdelené rajóny a moja mama ma viedla takým spôsobom, aby som bola samostatná, schopná, odhodlaná, aby to nebolo o tom, že budem proste pred každou nejakou prekažkou plakať. Deje sa to, ale to už je druhá vec. To je následok tej traumy, ktorá sa k tomu všetkému viaže. Takže ja toto hovorím aj vždy rodičom, ktorí tam prídu hneď s bábätkom alebo aj s nejakým novou diagnostikovanou srdcovou chybou, aj už pri väčšom dieťatku. Ja hovorím, že vy musíte byť ten, že on sa ma pýtajú, že ako majú žiť s takýmto kardiakom. Myslím, že vy ho musíte teraz viesť k tomu, aby ono pochopilo, kým je. A vlastne často odporúčam rodičom práve to, aby deti učili, ako majú žiť. A to znamená, že keď vidíte, že to dieťatko nevládze, proste môžete mu vtedy povedať, vidíš, teraz nevládzeš, čo to znamená? Rozpráva s ním o tom, čo sa deje. Nie, že teraz tu si musíš oddychnúť, ale to dieťa nevie, prečo si má oddychnúť. Musí vedieť, prečo si má oddychnúť, lebo je zadýchaný. Lebo sa musí naučiť o tom, že má niečo, že má nejaký problém, hej? Lebo on to nevníma. Takže vlastne v rodine je veľmi dôležitá práve v tomto, že naučím kardiaka, že je kardiak. Okrem toho, okrem rodiny je dôležité okolie. Blízka rodina,
širšia rodina a susedia. Ja to hovorím, že my sme boli také uličné deti, že celá partia, ale vždy tam bol nejaký dospelý, ktorý nás proste, presne to, čo tu už bolo dneska spomenuté, oči, uši a ruky, predĺžené a natiahnuté tej matky, ktorá proste to môže sa spoľahnúť, že to dieťa je v poriadku na ulici, lebo je tam ujo Jano, ktorý vie, že to dieťa nie je v poriadku a keď dýchčí a je modré, tak niekoho zavolá, hej. Proste jednoducho, toto je o tom, že rodina nesmie zostať sama s tým všetkým a toto aj hovorím rodičom, že musíte si vytvoriť záchrannú sieť ďalších iných ľudí, ktorá vlastne vám pomôže v starostlivosti a nebudete mať vy takú úzkosť to dieťa handlovať. Čiže okolie, a takisto okolie formuje aj to dieťa, že samozrejme kardiák, my sa niekedy tak viete, že my potrebu toho, že máme pocit, že sme není dostatočný, lebo to priamo vychádza z tej traumy, ani nám to nemusel nikto povedať, ale ten pocit menejcennosti a nedostatočnosti je u nás veľmi, veľmi silno, to tak až tak tučie niekedy na hlavu a vlastne my sa potrebujeme pretiekať vo všetkom a hlavne veľa. A preto je dobré okolie, lebo to dieťa vie stopnúť a povedať, vieš čo, láska, tuto si posadka, lebo vidím na tebe, že treba ti oddychnúť. Hej? Že to dieťa musíme edukovať v tom, čo môže a čo nemôže, aby sa to naučil potom sám sebe regulovať. Dôležitým ďalším bodom je kolektív rovesníkov alebo vzťahy, pretože častokrát sa deje to, že naši kardiaci tým, že sa im deje v živote to, čo sa im deje, tak často inklinujú aj k starším deťom. A ak tam, preto som tam dala, že nielen kolektív rovesníkov, ale môžu tam byť aj staršie deti. A vlastne je to dôležité aj o tom, aby si budovalo vzťahy, aby potom do budúcna mohlo byť samostatné, napríklad to odhodlanie sa študovať do práce, do všetkých iných možných vzťahov a kolektívov. A vlastne ide o tom, že častokrát sa nám stáva, teda ja si to všimám hlavne na kardiotábore, ktorý teda robím už 14 rokov, že naše detičky ako keby tak trošičku sú hyperprotektivitou rodičov, čo je pochopiteľné, že tí rodičia o nich majú strach, tak sú ako keby tak brzdené v tom rozlete. A to je veľmi, veľmi škoda, pretože máme strašne veľa šikovných mladých ľudí, ktorí sa nevedia začleniť do pracovných pomerov. Nevedia nastúpiť do práce, nevedia si nejakú prácu vybrať, nevedia si vybrať štúdium. Práve preto, aj kvôli tomu, že proste nejakým spôsobom neboli pušované do tej samostatnosti. A to je základný problém, a potom máme vlastne mladých dospelých, ktorí sa nevedia zaradiť, sú doma a chodia menší psi. A je to škoda, lebo to boli šikovní mladí ľudia, ktorí by mohli robiť naozaj veľmi, aj keď nehovorím, že na plný úväzok, môžu robiť na čiastočný úväzok práce, ktoré proste im vyhovujú a na ktoré vládzu. A toto je veľmi dôležité, lebo to, že chodíte do práce, je výborné, lebo sa vám robia kontakty v mozgu a rastiete a je to super. Takže toto znamená byť kardiakom, je to veľmi obširné. Kardiak v škole. Ako sa môže kardiak cítiť v škole? No ja vám poviem takú jednu príhodu, ktorá sa stala teda. Mňa zoperovali v roku 1993 a o rok na to som mala nastúpiť do školy. Ale keďže moja maminka, hyperprotektívny rodič, mala strach ma dať do škôlky, v ktorej pracovala, do inej triedy, ktorá do predškolskej triedy kvôli tomu, že v tejto predškolskej triede bola pani učiteľka, ktorá mala konflikt s mojou maminou. Lebo moja mamina nemala konflikt s ňou, ale ona bola nejakým spôsobom, táto pani učiteľka, teda pani riaditeľka nejakým spôsobom akože mala problém s tým, ako moja mama učí deti, ako žije. A moja mama vlastne v strachu o mňa ma nechcela do tejto predškolskej triedy dať. A čo sa stalo? V tom čase bola povinná predškolská výchova a deti, ktoré nechodili predtým do inej triedy, do tej strednej triedy alebo do tej nižšej triedy v materskej škole, vlastne museli začať chodiť do škôlky, do toho predškolského. A ja som ich proste stratila. Pretože tam postúpil a ja som zostala v triede môjho bratranca, ktorý bol o triedu nižšie a mala som vzťahy s nimi, ale nemala som vzťahy so spolužiakmi, ktorí išli do školy. A viete, čo sa stalo? Ja som prišla v prvý školský deň pred školu, si to doteraz pamätám, hnusný ružový moherový sveter som mala. Postavili ma, že poď sa chytiť za ruku s niekým. Ja som prišla k tej kamoške, čo si pamätám zo škôlky, že Katka, môžem sa s tým, ona, ja už sa držím za rukou, ona je moja suseda. A ja taká, že bam. Spamätala som si ďalšiu, tá už sa držala za ruky s ďalšou. Mne zostal chlapček, ktorý vyšiel z Trenčína a on reval celý ten čas. A ja som na to mám fotku naozaj, keď sedím úplne zdecimovaná, akože krčme, tak?
iba ideme do školy. Ale to, čo sa vo mne dialo, nebol problém ten Kubo. Ja som sa cítila v tom čase absolútne v temnote. Že som nemala ani že jeden jediný vzťah. Pretože každý už mal toho svojho kamaráta. Ja to mojej mame nikdy nebudem nič ani zazlievať, lebo ten rok, ktorý ma mala pri sebe, bol výborný, lebo som mohla proste ďalej rásť. A nie je to ani problém toho, že by ja neviem, naozaj z tej vzťahy by som si potom neurobila. Ale proste v tom čase som sa cítila obrovsky opustená. A to je niečo, čo kardiák zažíva často. Opustenosť, osamotenosť, niečo, že proste je na všetko sám. A že toto sú také emócie a také veci, ktoré proste vás úplne ako dávajú dole. Hej, že vás úplne vás položia, pretože vy nevidíte svetlo na konci tunela, vy vidíte iba proste ten tunel. Ďalšou možnosťou, alebo teda ďalšou vecou, ktorá vlastne v tomto všetkom je, že je veľmi dôležitá úloha pedagóga. Že ak je pedagóg ten, ktorý proste je upovedomený o tom, že má v triede dieťatko, ktoré má za sebou nejaké takéto skúsenosti, má za sebou ťažké liečenie, ťažký priebeh v nemocnici, má diagnózu, ktorá nie je vyliečiteľná, lebo niektoré zväčša naše diagnózy sú len liečiteľné, ale nie sú vyliečiteľné. A srdiečko neovplyvňuje, že mám choré srdce, dobre, mám choré srdce, dovidenia, ale ja mám ochorobený v podstate celý organizmus na základe toho, že mám choré srdiečko. A pedagóg by mal byť ten, a bolo by to super, keby bol ten, ktorý keď vie, že mám takéto dieťatko v triede, tak môžem si dávať pozor na to, že ako sa prejavuje, môžem si dávať pozor na to, že aké môže mať relatívne, ako by som to nazvala, také svoje zvláštne schopnosti, nejaké zvláštne prejavy alebo niečo, čo sa proste deje a že môžem ja vytvoriť bezpečné podmienky na to, aby on sa cítil dobre, aby bol podporovaný vo vzťahoch, aby sa dokázal učiť a keď sa nedokáže učiť tak rýchlo ako jeho zdraví spolužiaci, vytvorenie takých podmienok, aby som proste ja to dieťa ako pedagóg neponížil, ale skôr proste vytvoril podmienky tak, že aby to dieťa sa cítilo dobre a malo radosť tej školy a nebolo zničené z toho, že niekde mi tá matematika, ale nikto sa nikdy nepozrel na to, že viem krásne spievať, že celkom dobre mi ide to písanie, že viem krásne čítať a že som v prvom ročníku prečítala viac kníh ako väčšina mojich spolužiakov za celý život. Na toto sa nikdy nikto nepozrel, ale viem, že mi nejde matematika. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Takže ďalším dôležitým aspektom v škole sú spolužiaci. Dôležité je deti, ktoré sú v triede s kardiakom, informovať o tom, že máme tam dieťatko, ktoré je kardiologický pacient a že čo to znamená. Aby deti proste, viete, deti si všímajú, na mne to až tak nie je vidieť, že som kardiak, ale mám kamarátov, ktorí naozaj majú všetky tie prejavy. Namodrané pery, chladivkovité prsty, bublinkaté nechtíky, nemajú sa dobre, pomaly vládzu, niektorí majú aj iné plus k tomu prihľadajú diagnózy a je to na nich na prvý pohľad vidieť. A viete, deti sú zvedavé. A prvá otázka, ktorá bola pri prvej telesnej výchove na mňa, bolo to, že to čo máš? No jasne, hej, že proste oni nerozumeli tomu, že videli prvýkrát niečo také, že niekto má proste celý hrudník jazyk. A tak ja som 6-ročná proste sa postavila a povedala som deťom, že ja mám operované srdce a oni povedali, to ti neveríme, to sa nedá. Bolo to ohromne príjemné, tak cítila som sa výborne. Takže vlastne ide o to, že aby možno ten pedagóg edukoval tých spolužiakov k tomu, aby možno boli prívetiví a príjemní a milí na to dieťa, ktoré naozaj si za sebou nesie strašne veľa vecí. No a tu sa dostávame do toho, že niekedy môžeme mať s týmto problém, pretože školský systém nie je pružný, ale je to kariroš, hej, že proste bum. A že toto je také, že čo asi ani nikto nie, to všetci tu vieme, že systém je slabopružný a že v tomto momente s tým asi niečo plošne nevieme spraviť, ale vieme to spraviť v tej jednej malej triede, že to tam bude vysať, hej, že proste nebude to, že bum, padne to na teba, koniec, skončil si neschopný, si ideme ďalej. A toto je dôležité, že ja to vnímam ako fakt toho, že ak tam ten pedagóg naozaj vniesie do tej triedy takú harmóniu a povie, že čo je dôležité a že sa nemusia toho spolužiaci báť, že proste ten spolužiak vyzerá inak napríklad, alebo že sa majú na to dať troška pozor, alebo že mu môžu poslať pohľadnice do nemocnice,
tak je to proste krásne. Ja už vidím, že nestíham, že prepáčte. Takže kardiak v škole, občas je to zlé, občas je to dobré. Čo je dôležité? To, čo tu už bolo dnes spomenuté, je to, že to je medziodborová spolupráca. A ako viem o takomto dieťati, opýtam sa matky, ako sú na tom, či niečo riešia, či neriešia, po prípade ponúknem im možno nejaké, ako pedagóg, nejaké možnosti. Komunikácia je základ a to ani nemusím vysvetľovať. A ešte veľmi dôležitá pre kardiakov je motivácia. Ale nikdy nie je negatívna motivácia. Kardiaka nikdy nezmotivuje to, keď mu poviete, že všetky ostatné deti to vedia už a ty to nevieš, vohni si. Tak to ho nemotivuje, tomu úplne, že toho dá dole, úplne najviac na svete. Alebo napríklad pani učiteľka, ktorá od narodenia vie, že dieťatko má problém, tak našej Karolinke povie pri prechádzke mestom, že Karolinka, švihni si pomalá. Keď mi toto deti na tábore povedia, mne ide roztrhnúť. Takže tu sa dostávame do kardiotábora. Kardiotábor je moja srdcová záležitosť. A celý kardiotábor ako taký funguje iba pre deti, ktoré majú naozaj veľmi závažné komplexné kardiologické chyby, urodené kardiologické choroby a vlastne celý tábor funguje ako veľká podporná skupinka, to znamená, že všetci sme tam s jazvou a to je ako, my si robíme srandu, že to je vstupenka. Takže je to veľká podporná skupina a v kardiotábore môžeme byť slobodní, môžeme byť radostní, môžeme byť veselí, máme na to bezpečné prostredie, doktor Dinka, doktorka Kutáčová, doktorka Kucharovicová, ktorí nás proste oblepia, keď je treba, dajme na paralén alebo ibalgin. A my vlastne učíme na kardiotábore deti samostatnosti. A snažíme sa ich doviesť k tomu, aby boli schopní si vypýtať roštek v obchode, ale aj aby napríklad sa vedeli odhodlať nastúpiť na nejakú prácu alebo na nejaké štúdium a nezostali proste doma. A samozrejme vytvárame priateľstva, ktoré trvajú. Ja vďaka kardiotáboru mám túto Lukáša na krku už 14 rokov a máme spolu veľkú páčinu kardiakov, ktorí chodíme spoločne na dovolenky a spoločne si pichčíme. Tak ďakujem za pozornosť.